Neviete čo, ale čo si z toho bude. Robiť hlboký nádych, hlboký výdych. Ako smrt. To sú roky driny a roky onanovania. Silný ako kokot. Chceš jebnúť facku? Si natural? Idú dva plechy a jeden robí neplechu. Takže zdraví vás RITMO Rytmus a.k.a. Patrik Bombík. A nie, idem natočiť dneska vám nejaké také random videjko, proste len tak, proste mi blíslo hlavou, že idem natočiť len tak vlog na YouTube. Tak som si zapol kameru proste a čo si idem natočiť, neviem ešte presne čo, ale čo si to proste bude. To je najlepšie, ale keď neviete čo, ale čo si z toho bude. No a aktuálne vlastne máme obed a čo vám chcem iba povedať je, že napríklad taká nová info, že prestal som teraz raňajkovať. Napríklad včera aj predvčerom som začal a aktuálne je 12:15, jedol som včera naposledy o 8 večer asi, čiže už tu je neviem koľko hodín, nejakých 12, 13, 14, 16, 17 hodín proste som nejedol a odkedy neviem raňajky proste, tak ja do toho obedu mám úplne že viacej energii, proste dokážem byť viacej fokusovaný, dokážem byť viacej produktívny a proste povedal som si, že takto sa idem teraz stravovať, proste bez raňajok, za chvíľku si poviem dať až obed a tak potom cvičiť. Čiže úplne mega výsledky, zatiaľ sa cítim skvele, takže určite odporúčam takúto skúsenosť skúsiť, vlastne vynechať tie raňajky. Ale nie je to samozrejme pre každého, samozrejme keby riešite teraz štúdie, ako to škodí telu, či je to dobré pre telo a tak ďalej, tak nájdete milión rôznych nápadov, milión rôznych rád a tak ďalej, čiže riadte sa sami sebou, čo vám vyhovuje vám, tak to proste robte, mne to vyhovuje, takže zaradil som to do svojho života, that's all. Aktuálne vlastne teraz som na takej téme, ktorú preberám do hĺbky, čo je vlastne, je to vlastne náš nervový systém a výkon proste, že ako funguje proste ten náš stres a ten nervový systém proste, že keď si predstavíš, dajme tomu dvoch ľudí, ktorí čelia nejakej, dajme tomu, ťažké veci, majú veľa práce, tlak, čelia nejaké, dajme tomu, zodpovednosti a človek a proste je pokojný, rieši jednu vec po druhej, nie je v strese, je v kľude, keď sa niečo pokazí, dajme tomu, tak sa nezrúti, vie nájsť nejaké riešenie a ide ďalej. A človek číslo B proste je nervózny, všetko ho podraždí, je v strese, všetko odkladá, vybuchuje a tak ďalej a tak ďalej. Čiže máme dvoch rovnakých ľudí v rovnakej situácii, ale obidva sú proste inak rozpoložení, čo sa týka stresu, nervov, proste vybuchu, nejakého hnevu a tak ďalej. A rozdiel proste nie je v povahe, ale v tom, akom stave majú telo. A keď si to dáš napríklad aj keď sa ideš, dajme tomu, otužiť a vôjdeš do tej sprchy, dáš na seba tú studenú vodu, tak čo sa stane? Proste ty začneš hneď rýchlo dýchať, aby proste si sa nejako oteplil. Ale zober si, že to je vlastne signál, že tvoje telo je proste v ohrození, nevie proste čo sa deje, dal si na seba ten chlad a proste ty ako prvú úlohu proste musíš to telo dostať do kľudu. A proste to funguje pri všetkom. Čiže keby vodíš do tej sprchy, dáš na seba studenú vodu, alebo to je jedno kde, tak tá tvoja úloha je proste robiť hlboký nádych, hlboký výdych a dá to telo do kľudu. A keď dáš to telo do kľudu a zrazu už nedýchaš prudko, dýchaš pomaly, dáš telo do kľudu, tak tvoje telo, tvoj mozog vyhodnotí, že OK, už som v bezpečí, nie som v strese. A toto proste musíš aplikovať proste pri každej jednej veci, kde cítiš stres alebo si rozhodený a tak ďalej, pretože to, v akom rozpoložení máš svoje telo, určuje to vlastne, či už aké rozhodnutia urobíš, aké výsledky proste si prinesieš, ako proste budeš reagovať a tak ďalej. A proste to všetko tvorí nejaké tvoje výsledky. Čiže proste vždy, ak ste v priebehu dňa v strese alebo čelíte niečomu, rozbuší sa vám srdce, cítite nejakú úzkosť, tak proste nesnažte sa vždy tie veci rýchlo vyriešiť alebo jednať nejako spontánne, ale snažte sa proste v prvom rade dať do kľudu svoje telo, proste svoje dýchanie hlavne. Čiže vidíte von, choďte sa proste prejsť alebo choďte na čerstvý vzduch, proste dajte si 5 hlbokých nadýchov, 5 hlbokých výdychov a proste keď dáte to svoje telo do kľudu, zníži sa vám stres, vaše hormóny začnú lepšie pracovať, tak až vtedy choďte zvoliť tú reakciu, choďte zvoliť tú vec, ktorú ste chceli urobiť, až vtedy choďte robiť ten návyk, to rozhodnutie dôležité.
Pretože môže to mať dôsledok proste obrovských výsledkov. Dobre, čiže to je téma nervový systém, proste o tom vám natočím možno za 3-4 dní nejaký vlog, vlastne teraz 3-4 dní sa tomu budem venovať, preberiem to riadne do hĺbky, začnem to aplikovať na sebe a tak ďalej a tak ďalej. A potom vám natočím o tom video, čiže ja sa idem aktuálne nájsť, pretože som hladný, neraňajkoval som a zoberiem vás ešte do fitka, pojem si dneska zacvičiť také full body, keďže zajtra až do nedely vlastne 3-4 dní vlastne nebudem môcť cvičiť, tak si dám dneska také full body, aby som ešte ten každý sval nejako šokoval. No a tak, takže vidíme sa možno ešte niekde doma, možno v aute, možno už vo fitku a tak ďalej, neviem. Uvidíme, čiže užívajte si zatiaľ deň, zvyšok vášho dňa, užívajte si každý prítomný okamih, pretože to je to najdôležitejšie, proste, čo v živote máte. Užívajte si prítomný okamih, present simple a vidíme sa. Keď som opálený? Ako som bijela. Som ako smrť. Poď ukáž sa na kameru. Prvý cík, aha, s trojbojárom ty kokot bench press. Ti jebe. Tu sú roky driny a roky onanovania. Koko, neviem, jak sa cítim, čo ti jebe, som nebenčoval 8 rokov. Púúúú. Jebe, som silný ako kokot. Vymýšľaš kokotiny, ty kokot, a môžem jebať takéto pauzy. To jebem. Mohol som ísť s trojbojárom na tréning, ty kokot, a ma tu ide cvičiť v benči. Ja neviem. A čo už. Ty kokot, ale dáva si sluchadla. To už je vážne teraz. To už je vážne. Chceš jebnúť facku? Chceš prvú? Opa! Poď, bum! To je ona, poď ešte raz. Bum! Dobre, ale som lepší asi. Idem naraz ale. Musím si dať riadnu hudbu, bracho. Musím si dať riadnu hudbu. Počkaj. Ani kokot. Čo ti poviem? Slabý kokot, ale ešte to ideme dopumpovať. A ešte to dopumpujeme a finish. Bum. Bum. To je ona. Jep. Cvik číslo 2. Ty kokot. Ale je tam potenciál. Je tam potenciál, ale ešte ho musí rozvinúť. Ale čo ti to jebe, dáš tam 137? Neviem, kto videl ty kokodit PR-ka na kladky. Počkaj. Daj mi normálne, že vyjadrenie k tomu na PR-ku. Je to geniálne pre rozvoj svalstva, je to vysokointenzívny tréning a cvičím každých 30 sekúnd jednu partiu. Dobre, počuli ste. Počuli ste, že proste všetci ste srači a všetci ste mrtky, ako by povedal Filip Gerznár. Takže vy mrtky slabí, vy pumpičky vyjebaný, ty vole. Kohokoliv z vás, vy sračky, ubohý, slaboučký, nicotný. V pohode. Poviem Mozolovi, nech tu pridá ešte. No poď, som zvedavý. No dávaj. Opa. Opa. Dávaj, hop. Dobre, ty kokot 4. Dropneme poslednú, no. Čo? Dropneme poslednú. V pohode, ešte skúsim aj ja maximálku, ale čo ja viem, či dám jedno. Ani Boh nevie, však sledujte. Pozor.
Fucking on your bitch, yeah, dot, dot, dot. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. We don't trust nobody, get with you, nobody. Call up the gang and they come in your gang. Call me your favorite politician. Bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage, ruthless. We got 30 around too. My bitch is bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage, ruthless. We got 30 rounds too. Back to the ball, ay, wait. These niggas watching, I swear to God, they be my clones, yeah. Switching my hoes like my flows. Switching my flows like my clothes. Keep on shooting that gun over. Si natural? Začali? Cause the money come all out the roof. Drive the Rari, that bitch got no roof. Wait, what kind of Rari? 458. To tam hýbe ako jašterice. Nový cvik, ukáž sa. Look, go to strip club, make it rain. Yeah, so much money they use rakes. Count 100,000 in your face. Yeah, they put 300 right in her safe. Man, her today, yeah. She talk to me like she knew me. Yeah, go to sleep in a jacuzzi. Yeah, waking up right to a two-piece. Yeah, counting that paper like Rooster. Yeah, getting that chicken with Gucci's. Yeah, boy you so fit like my collar. You snake and I swear to God that be that Gucci. And you know we winning. Yeah, we is not losing. Try play your song, it ain't moving. Saw your girl once that she choosing. Yeah. Yeah, baby! Drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that. Dáme si biceps. Ešte jednu sériu dáme. Môžeme teraz dať zhadzovačku. Že dopumpovať a dáme potom ešte triceps. A dáme pozinčík. Ukáž, daj dvojity. Shelby Drive, look alive, niggas came up on this side, now they on the other side. Oh well, fuck them dawg, we gon' see how hard they ride. I get racks to go outside, and I split it with the guys. We up on the other side, niggas acting like we tied. I've been gone since like July, niggas acting like I died. They won't be expecting shit when Capo go to slide, cause I told them that we put that shit behind us, but I lied. Toto máme, že nového cvičenca. A musí podať vtip do kamery za chvíľku. to je že misia. Poď daj čo si. Idú dva plechy a jeden robí neplechu. Hey, look who I'm around, man. If I fucked up, I'ma be downtown, man. Full flow down, man. That's if I get caught, man. Push me to the Ukáže on edge, so triceps, it ale je really tam, ain't my hodí aj sa. motherfucking fault, man. I'm not to blame, man. This fucking industry is cutthroat. I'm not the same, man. And I can let you check the tag now. Zapreš lopatky, tváriš sa ako Ježiš a ideš že takto. Aby si to čo najviac natiahol a vyrotuješ do vonku tie ramena. Oh my god! I'm only chasing after bags, now I got a game plan. And I'm out here with the 700 3i5s, look alive, niggas came up on this side, now they on the other side. Oh well, fuck them dawg, we gon' see how hard they ride. I get racks to go outside, and I split it with the guys. We up on the other side, niggas acting like we tied. I've been gone since like July, niggas. Troška efektík na pozing. Ide sa na to. Ale som dojebaný ako čišpanská vyšňovka. Bráško, ale dobrý tréning. Čo ti poviem? Čiže ak sa vám to videjko páčilo, chcete viac takýchto vlogov s nejakými
šialencami a tak ďalej, tak dajte like, dajte koment a vidíme sa u ďalšieho videa. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera.